A teraz poďme zisťovať, že čo budeme potrebovať. A ďalšie prišlo. Dobre, 1, 2, 3, 4, nie toto, toto. Dobre, na pár sekúnd musím zdrimnúť. Dobre. To len, že by som nemal debuff. No, teraz sa pozrieme na tohto. Nebudeme už vyberať ani srdce, ani nič. Nemá to zmysel. Dobre, krv. Toto. Zobrať. A zakopeme to niekde. Dobre by bolo to teoreticky dať na miesto, kde máme tiež negatívne hodnotenie. Aj keď nebudeme ziskoví. Napríklad toto tu. Vykúbať. Zakopeme. Ale toto tu ihneď ideme obnoviť. Tu len opravíme to. No, vyberieme toto. Aj toto. Energia. Máme 6. A tým pádom sme si zvýšili o dosť. Dobre, ja to zahrabem i hne vedľa. Hodiť. Tu musí ísť trojka hore. Ale aj trojka dole. Tu je trojka hore. Čo tu máme? Gravesite. Urny. A toto je... Flower Garden. No, poďme sa na to pozrieť, čo som potreboval. Hovorili sme, že grafit, a grafit získavame, ešte sme nezískali. Tu je ten problém. Keby sme toto kúpili, tak teoreticky vieme vytvoriť chapter. Ale ja chcem toto. Len nevieme to vytvoriť ešte, čiže musím dať writing a toto. No a teraz book. Potrebujeme chapter. Soft cover. Soft cover potrebujem 2x pigskin. Nemáme náhodou? Nie, ja som to nechal vonku. Dobre, takže stade to zoberieme. Čiže nemusím to kupovať. Vytvorím. Teraz vytvorím hardcover.
soft cover. Toto tu dáme. Aj toto. Dobre, a teraz sa pozrieme na to. Potrebujeme na book, potrebujeme chapter. Máme jeden notes. Mm-hmm. Čiže teoreticky, keby sme mali... Ink a paper. Mm-hmm. Alebo víno. Čo potrebujem na víno? Potrebujem 15 bodov. A máme grafit. True miner. Dobre, poďme urobiť grafit. Do budúcna to budeme potrebovať, čiže... Mohol by som si švihnúť. Dobre, kov nemáme. Fiu máme tu. A grafit je... Typnem si, že smelter 2. Určite. Stone cutter. Smelter 2, sakra. A nemáme ani kameň. A ešte stále som nepochopil, kde je ten Potter. Dobre, ja toto tu ešte spotrebujem. No, spotrebujem, použijem. A nemáme inventory, super. Jak to urobím? Asi nijak. Tak tesne som. Možno naozaj sa mi to aj podarí. Čakať, toto by som dal tu. Aj toto. Aj jablka, aj toto. A hlavne toto. Vodu tiež. No, teraz pôjdeme tu a zbierame ten kameň. Muffiny máme, tak niečo riešiť. Bum. Dun, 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 dun. Ešte stále nechápem, že jak mám doručiť. Bude tam ešte niečo také, čo som si nevšimol. No pozrime sa. Bolo to medzi nature? Nie. Tu? Nie. Tu? Zombie quarry. Zombie mining. Kde to bol? Že by tu? Second chance. Zombie logistik. Čudno. A ďalšie. Nestíham. Toto je dobré, že vlastne podľa mi dáva.
Ale mohol by som mať ešte viac toho. Toto zjem. Hovorili sme, že potrebujeme ísť do Lighthouse. Ale predtým potrebujeme ísť do Dead Horse, aby sme predali. Čiže prednostne najprv vytvoríme tieto dva. Dáme tak až. Potom potrebujeme ten smelter dvojku. To je medzi týmto. Unlock. Mal by sa to dať upgradeovať, toto tu. Potrebujeme pigskin, ktorý som dal akurát dole. Čiže najprv dáme toto tu. A skúsime ísť dole a to nájsť. Pierka mám 5. Môžem predať mafiny. Teoreticky. Počkať, to je tu. Upgrade. Tu máme grafit. A potom môžeme... Toto tu ešte stále nemám. Anvil 3. 10 bodov. A ma to stojí 100. Lanterns. Gardening. To je 100, to je na nič také. Balzamovanie, nie, nie. Destilácia, nie. Anatomia. Toto stojí až 30, toto stojí 5. Tu tiež nič. Tu by sme mohli pomaličky toto asi robiť. Možno by to bolo výhodnejšie. Asi to aj urobíme. Dobre, ja skontrolujem, čo na to potrebujem. Teraz ma napadlo, že my nemáme zombíkov. Čiže mi to nič. Nevadí. Dobre, mrkva. Kapusta. Mrkva, kapusta. Tak, tak. Dobre, a teraz. Preťukáme rýchlo. Nemáme. Aspoň, že sadenie má nič nestojí. Dobre. Môžem tu dať toto. Aj toto. Nie. Tu. Dobre.
Dobre, a ešte tu. A kebeč. Nič. Skúsim odhodiť. Nedá sa, super. Tiež. A mrkva. No, pomaličky môžeme ísť do Lighthouse. Keby som mal miesto. Ďalších 30, toto môžeme dať tu. OK, a potom sme chceli do Dead Horses. Že by sme zarobili. Dobre, ideme tam. Dead Horse. Takže, tebe predáme. 12. Nekúpi mafiny. A ty? Nekúpiš. Kto odo mňa by kúpil mafiny? Super, nemám energiu na nič. Dobre, aj toto. Počkaj. No, trade. OK. Dobre, opýtame sa ešte toho, možno ten niečo kúpi. Nie. Tak ešte títo dvaja. Dobre, hlavne tento. Potrebujem získať ink. Toto by bolo lacnejšie. Len jedno. A jedno toto. Pierka, potom toto, aj toto. Stojí ma to 20. Nie, ešte jedno. No, to bolo. Prosím, predaj dačo. Nič nie. Dobre, použiť. A použiť. Dobre, môžeme robiť vínu. Počkať. Potrebujeme toto. Áno. Potom potrebujeme z týchto embalming, to nechám tak. Toto v poriadku. To by sa aj zišlo, ale nie. Embalming. Tuto je. Writing to mi nepomôže. Zombie mining tiež mi nepomôže, lebo nemáme. Toto je čo?
No, toto je veľmi dobré. Dobre, toto. Máme 60. Tvorba vína, to sa mi zíde. Len či teraz, radšej by som toto išiel. A tieto lavičky. Jeden bod a ešte jeden. Dobre, to je... Odokoď. Dobre, a teraz ideme späť. Nie. Use Sweet Home. Alabama. Dobre, poďme sa pozrieť, čo na to potrebujem. Už je po nej. Nič, zmeškal som. Dobre, čiže prvá vec, koľko potrebujem. Wooden Shrine, Confessional. Nemáme sílka ani toto, čiže zbytočne som to minul. Ale môžeme urobiť tieto. 12 za 4. Fú. 12 za 4. Dobre. Takže craft. A ešte jednu. Dobre, book. Nie, počkaj, najprv chapter. Craft. A teraz book. Dobre, a teraz toto. Zdriemneme a skontrolujeme, či winery vieme urobiť. Ešte horšie. Len chvíľka. Dobre. No, dobre, uvidíme sa moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku, prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.